Ďalšie čínske auto za zázračnú cenu? Chery sa snaží zamiešať karty na našom trhu. Je to márny pokus alebo zaujímavá ponuka? To zistíme v podrobnom teste nielen na ceste, ale aj v servise. Na Volants TV máme veľmi radi malé, lacné auta, najmä ak sa jedná o vylietané vrany. Čo však v prípade, ak potrebujete nové auto kvôli záruke, tak na to sa pozrieme dnes, pretože jedno také vám predstavíme. A teda, Ďuri, čo robíš? Skúmam, ahoj. No takže tentokrát máme toto, prosím pekne. Čo to je? Chery Tiggo 4 Hybrid. Lebo znak to má ako Infiniti. Áno, to mi dokonca aj môj tatino povedal, či ma veľmi príjemne prekvapil. No a... Nebude to asi náhoda, že teda sa to má na niečo podobať, ale vtipy bokom, pretože začneme úplne tým najpodstatnejším. Čo to stojí? Áno. Toto auto, ako je, stojí 23 490 eur a existuje aj lacnejšia verzia, ktorá nemá 360 stupňové kamery, nemá kožený interiér, nemá vyhrievané čelné sklo a nemá 6 reproduktorov, ale 4 a to je skoro všetko, čo sa týka rozdielov a tá stojí od 21 000 aj nejaké drobné. Čiže cena je veľmi dobrá a základná výbava má už adaptívny tempomat, všetky možné asistenty, máš tam zadnú cúvaciu kameru a v podstate je to hybrid a automat. To treba povedať, lebo u veľa konkurencie sa za automat pripláca, takže tuto máš automat akože v základe, keď to tak povieme. Dostaneš jednoduchý nejaký motor, turbomotor, bez hybridu, tu už máš hybrid. Auto má 4,3 metra na dĺžku, 2,6 a niečo, 2,61 metra má rázvor a šírku si nepamätám, ale tak je to kompaktné auto. V podstate je to niečo ako Škoda Kamiq alebo Dacia Duster. Duster je možno trošičku väčší, ale je to taká nejaká trieda. Mestský crossoverík, jednoduchý, máme tu iba predný náhon, štvorkolku na našom trhu sa neponúka. Nemyslím si, že sa môže ponúkať aj na inom, ale pri Číne človek nikdy nevie. V základe sú LED svetla, akože vybavené je to celkom slušne a ukážem ti aj vlastne, začneme odzadu, lebo predsa len keď ideme na budget, tak kufor je dôležitý. A tuto by som ti rád ukázal jednu takú zaujímavosť. A to je tento hump, ktorý tu je, prosím pekne. Myslíš po slovensky, hej? Áno. Ten ma dosť prekvapil a jeho dôvod jeho existencie je jednoduchý, pretože tuto vzadu, keď sa pozrieš, je 12V baterka. Asi sa nezmestila do motora a to sa potom pozrieme neskôr prečo. A tento kufor má vraj 430 litrov podľa VDA. Máme tu sklopné sedadlá, môžeme sa pozrieť, že či sa sklapajú do roviny. Už keď teda skúmame, tak nech skúmame poriadne. A nesklapajú sa do roviny a nemáme tu ani skývak. To znamená, že keď náhodou chcete prevážať niečo dlhšie, tak v podstate asi iba s jedným pasažierom. Respektíve, ak tam náhodou potrebujete mať detskú sedačku, tak iba jednu. Nedá sa to inak spraviť. Inak vieš čo, nedalo mi, vyskúšal som si a akože dobre sa tu sedí, normálne som zapadol do tých sedačiek, mám pekne kam dať nohy, priestoru na kolena mám veľa na to, že sedíme v 4,3 metrovom aute. Je tu pekná čalunená lakťová opierka, mám tu vlastný výduch klimatizácie, nemôžem si nič nastavovať, je tu jedno USBčko a čo ma potešilo, bude trošku tma, ale je tu taká ikonka a to je vlastne asistent bezpečného vystupovania z auta, to znamená, že keď niečo ide, tak toto bliká a pišti, takže to je super vec. A ešte jedna vec, akože tie madlá a to čalúnenie, je veľa koncernových konkurentov, ktorí vpredu rock'n'roll a vzadu jaskyňa. To znamená, že všetko je tvrdý plast a tuto vôbec. Tuto je to veľmi pekne čalunené, mäkčené a toto ma akože príjemne prekvapilo. Video vám prináša Weekend.com. Presné dáta z trhu jazdeniek a online naceňovanie vozidiel z druhej ruky. Takže už sme dorazili k Lukášovi Saubererovi, môjmu kamošovi, už ste ho párkrát videli a ideme si pozrieť, že čo to tu máme za ten čínsky zázrak, čo skrýva pod kapotou. No a prvé pozorovanie je, že celkom poriadok, nie? Áno, pekná kabeláž, uprataná, nikde nič domotané, dosukované na prvý pohľad. Airbox Pekné, všetko je zaizolované, to sa mi páči. Áno. Hľadali sme nejaké, máme plynové vzpery, dokonca dve, keby sa náhodou jedna pokazila. Sice ich ukotvenie nie je úplne šťastné, keďže sú zhruba v 2/3 motorového priestoru, takže tá práca v tom motorovom priestore bude trochu sťažená. Oni podľa mňa sa spoliehajú na to, že tu nebudeš mať čo pracovať. Lebo je to v podstate atmosférická 1.5,
Motor je jednoduchý, ako sme videli, Airbox má na sebe a hľadali sme tu s Lukášom nejakú povedomú značku a jediné, čo sme našli, riadiaca jednotka Bosch a všetko ostatné je čínska výroba. Naozaj všetko, ale aj keď sa k tomu nepriznávajú, tak táto Expanska je nám povedomá, že? Odkiaľ? Áno, VW Group. Áno, Volkswagen Group, tam Všetci sa inšpirovali. Toto tu vyzerá tak menej dôveryhodne, ale keď sa pozrieme dolu, tak tie crash bary, alebo ako by som ich nazval, Tie hliníkové sú nové mesy, to je pekné. no, A zaujímavosť, čo mňa zaujala, je, že majú vlastné streky. Teda aspoň sa tvária, že sú streky ich výroby, keďže na nich není žiadne Denso ani- znamenie, presne ani Bosch. Nič konvenčné, aj to ich ako keby tie konektory sú také dosť špecifické, keď sa pozrieme. Aj keď, Poď odtiaľto teraz. aj keď toto je dosť japonský konektor, ale je otočený a to odisťovanie má také široké, zaujímavé. aha. Ale zase vidno, že dobre sa s tým robí, pozri sa. Tak, veľmi Jednou jednoducho rukou. som ho... Aha. Dobre, dúfam, že naštartujeme po tomto. Check engine. Dobre, poďme sa pozrieť zo spodu. No, keďže toto je v podstate budget auto, to znamená, že aj ľudia nebudú chcieť platiť veľa za servis, takže spýtam sa teba ako mechanika, ako by sa ti na tomto pracovalo? Tak akože na prvý pohľad, tuto vidíme, je tu síce plastový šusplech, alebo to je nejaký dekel na motor. Cez neho je tuto, vidíme, že je servisné okienko na výpust oleja, na skrutku, ale musíme ten dekel aj tak zhadzovať, lebo tu vidíme, že je vlastne olejový filter. Číňania možno, vieš, iba vypúšťajú olej a filter je doživotný. Preplach. Áno, takže akože... Ale ináč ku všetkému fakt, aj tuto je nejaký vypúšťačík asi k prevodovke a tiež je k tomu hneď proste okienko. Takže Ale ja to celkom osobne by som si ho zaujímavé. vždy zhodil, pretože vždycky ten prúd samozrejme ti vyteče tam, kde netreba, takže aj tak máš potom plný dekel, takže vo finále aj tak zhadzuješ, Áno. ešte je aj špinavý, takže ho Áno. čistíš. No dobre, čo povieme na náprave? Vidím, že tuto nie sú tu nejaké čáry, máry, sú to obyčajné. Je to plechový zvarený výlisok, celkom pekne, podľa mňa celkom dobrá povrchová úprava. Zaujímavosť je hliníkový čap, šrobovací. Vymieniteľný, to znamená, že opäť je to vlastne znak Tak. servisu neskôr, že keď bude treba, tak netreba kupovať celé ramena, ale dá sa vymeniť iba čap. Čap a hlavne ho netreba lísovať z tehlice, ale Normálne sa pekne odšrobuješ 3 vyšrobuje. šrobiky a vymeníš ho, takže ako relatívne celkom service friendly. Dobre, poďme ďalej a pozrime sa na antikoróznu úpravu a také veci, že čo ťa ešte tak zaujme. Tak tuto vidíme napríklad na prahoch. Ono to vyzerá, jak možno nejaká ručná dorábka, nejakým štecom, keď vidíme tie stopy tými ťahmi. Áno, tuto to bolo zakrytované nejakou páskou, nastriekalo sa tu strojom, potom sa páska strhla a evidentne to chlapík zatieral štecom, ale nenamočil si ten štetec do toho. Tak, tomu trochu chýba, to bol asi piatok. Vidíme, že tu je nejaká páska, ktorá sa potom strhla, tam je vlastne asi nejaký vstup do nejakej dutiny. Vzadu sme si všimli, že dutiny sú z časti vyvoskované, aspoň tam, kde je vidno. Tuto napríklad, no tuto vidíme, že nie, ale... Nie, to je pravda. To je je to suché. vyslovene suché. No ale tuto, kde si vzadu, sme spozorovali, že tuto vonku nejaký vosk je, ale vlastne len na vonkajšej hrane, keď sa teraz pozerám lepšie, takže aby človek si myslel asi, že to je vyvoskované. Myslíš, že takto? Tak pozri, lebo keď sa pozrieš úplne dovnútra, nikde ten vosk nevidí. Ale je pravda, že tuto nie je. Akože častokrát hňú úplne iba tieto konce, toto bývajú vlastne najhoršie, najkritickejšie miesta na autách. Áno. Úplne konce týchto časov, lebo tam hádžu častokrát zadné kolesa vodu, ale tam vidíš cez túto Tak malú ale- dierku, keď tam zasvietím, tak je vidno, že tam nie je vôbec nič, žiadna. Ale ja potom vyslovene rozumiem, že kde sa to tu vzalo. To minimálne. Výfučík maličký, tenučký, lebo máme tu 1.5, tá veľa nepýta na výplach. Áno, ale vidíme dve koncovky. Áno, pekne musí byť štýl, však Číňania keď môžu, tak aj 4 majú. A ešte jedna zaujímavosť predu výfuk. Vidíme, že výfuk je, aby obišiel batérku, tak je vedený pekne takto popri prahu. Áno, baterka je, poď sa normálne, takú mäkkú úpravu má zo spodu. Čiže asi pôsobí aj ako nejaký tlmiaci člen. A ešte čo som chcel, áno, že výfuk ide teda bokom, to si dobre A povedal. tu je sploštený ešte, Áno, celkom technologicky, celkom akože dosť, asi v rámci svetlej výšky. Áno, no a tuto už sa potom všetko ide do motorového priestoru. Máme tu 2 vysokonapäťové káble. Takže taká klasika. No čo povieš, že asi očakávateľné vzhľadom na cenovú hladinu, nie? Akože vyslovene nič, čo by ma nejak zaskočilo ani prekvapilo. Ja si myslím, že taký zdravý štandard OK, v tejto tak cenovej hladine. dobre, tak poďme späť na cestu. Čiže u Lukáša sa oberé raz sme teda zhodnotili, že nie je to až tak veľmi ošidené, ako by možno čakal človek za tieto peniaze, ale poďme do interiéru.
pretože tu mali Číňania svojho času veľké problémy. No a ja som úprimne zvedavý na tvoje dojmy, lebo ty naozaj v tomto aute sedíš práve 2 minúty aj s cestou. Ja už som s ním teda niečo nabehal. Aké sú tvoje prvé dojmy? Lebo no nebudem ti nič vkladať do úst, povedz. Nevkladá mi nič do úst, ja ti poviem presne moje dojmy. Je to lepšie, ako by som za tú cenu čakal. No a čo je zaujímavé podľa mňa, že nie je to len na pohľad. Nie je. A to je taká prvá veľká pochvala výrobcovi, to Chery, za to, že naozaj to spracovanie interiéru je podstatne lepšie, ako by ste v tejto cene čakali. Väčšina výrobcov sa naozaj sústreďuje, aj tých európskych, na to, aby vpredu to tak pôsobilo, že OK, ideme sťahičkať a vzadu otvoríš dvere a si povieš, že čo? Ale tu je to naozaj na veľmi slušnej úrovni. Jednak aj to zlícovanie, chodíme po Bratislave teraz, ktorá teda neovplýva cestami ako Monako. Takže auto dostáva aj od podvozku, ale o tom máš za chvíľku. Ale tuto naozaj, že nič nevrže. Navyše to spracovanie vyzerá veľmi slušne a ja nechápem, prečo niektorí výrobcovia majú problém s tým, že dajú rovno tebe, kde padá oko, taký hnusný šedivý plast. Ale ten Číňan, a toto máš pekné, dobre, a Číňan sa aspoň pohral s tým. Áno, nie je to pravá koška, ale proste, ako sa hovorí, keď to chodí ako kačka, kváka ako kačka, vyzerá ako kačka, je to veľmi príjemné, pekné. Akustika v interiéri, dobré odlučnenie, nie je najlepšie, hlavne teda pneumatiky si myslím, že za to môžu. Nemyslím si, že samotné auto je na tom vyslovene šeredne, ale proste cítiš, že tu nie je taká tá lacná ozvena, ako máš v niektorých fakt, že preplastovaných autách. Akože aj povrch tých plastov, fajn. Áno, málo lesklých plastov, vlastne toto je jediná veľká lesklá plocha, táto klimatizácia. A to je zároveň taký najviac zošidený element v tomto aute. Ono sa to tvári tak luxusne, že čierne, dotykové. Je to žiaľ bolo dotykové a nie je to obrazovka, je to ešte voľačo horšie. Ty vlastne musíš si trafiť a ešte je to zakryté. Tá klimatizácia je ale veľmi dobrá. Toto auto veľmi rýchlo sa vychladí, neofukuje ma v zmysle, že by som cítil, že teraz idem prechladnúť z toho. Akože klimatizácia je tu naozaj úplne v poriadku, takže tak ako tu je ten panel, ktorý ti síce vadí, tak ja som sa ho po prvotnom nastavení naozaj nedotkol. Nie, funguje to super, takže za toto ďalšia pochvala. No, potom tu máme hardwareové tlačítka, ktoré teda sú skutočne hardwareové tlačítka, takže je to fajn. Toto tiež treba pochváliť, že teda nešli úplne tým ultralácným štýlom, že tu mám jednu dotykovú plochu. Ja by som síce volume mal radšej na otočnom ovládači, než na tlačítkach, lebo to proste je pohodlnejšie, ale áno, uznávam. Takže toto je tiež v poriadku. No a v poriadku sú tu ináč aj odkladacie priestory, lebo máme tu obrovskú schránku dole pod tým tunelom, máme tu plávajúcu stredovú konzolu a zároveň, teraz sa pozri, kam až strčím tú ruku sem, skoro do polovice lakťa, proste fakt, že hlboká a mám tu celú takúto fľašu, sa mi tam zmestila na stojáka. To ty nosíš toto v aute bežne? Hej. Keď si potrebujem očistiť okuliare. Túto debatu asi ukončíme v tomto momente. Ale naozaj interiér vôbec nepôsobí zle. A to isté sa dá povedať aj o zadných sedadlách. Opäť otvoríš tie dvere, je to tam v rovnakej úrovni vyvedené ako ten predok, čo je fajn. Teraz ty si mal veľmi zaujímavú poznámku, čo si stihol veľmi rýchlo všimnúť, že predné dvere sú vytlmené a toto je jediné, kde sa trošku ušetrilo, že zadné dvere vytlmené nie sú, ale to býva úplne bežný štandard všade. Takže... Áno, sú vytlmené, ale napriek tomu tie pneumatiky tu počujem a to je asi z takého môjho veľmi krátkeho pozorovania tá najslabšia časť tohto auta. Čiže kúpite si auto za 21 500, ale za ďalších 500 teda radšej si vymente pneumatiky, lebo určite. Teraz máme sucho, 32 stupňov, pískajú, sú také kadejaké, čo to musí robiť pri studenšom počasí a nebodaj, keď naprší. No, to je presne, akože toto by som vymenil a získate aj oveľa tichšiu jazdu, aj bezpečnejšiu a úprimne v tomto rozmere tie pneumatiky nebudú nejaké drahé, takže tohto naozaj sa nebojte, je to investícia do bezpečnosti, ktorá sa naozaj oplatí. No a keď už máme za sebou debatu o pneumatikách, tak ja idem ešte o trošku vyššie do karosérie a spomeniem podvozok, lebo ty už si tú tému načal, keď sme sa bavili o tom, že ten interiér je naozaj ticho a nepuká a pritom by teda pukať mohol, respektíve mal by na to dôvod. Lebo je ten podvozok taký tuj, uskákaný, taký nervózny stále. Áno, ten podvozok je bohužiaľ, on sa veľmi ťažko popisuje, lebo v určitých momentoch je naozaj tvrdý a uskákaný, ale paradoxne, keď ideš po takej že lepšej ceste a sú tam dlhšie vlny,
tak je celkom v pohode. Ale naozaj podvozok nie je silná stránka tohto auta. Ak čakáte nejaký veľký komfort alebo čokoľvek, tak to sa v tomto prípade nedočkáte. To isté sa týka jazdných vlastností. To auto brzdí, zrýchluje, zatáča akože v pohode, ale určite si od toho nesľubujte nejakú dynamiku. Ak čakáte sofistikovanosť, ako má napríklad Volkswagen T-Roc na DCC tlmičoch, tak toto... Aj na tých obyčajných. Akože toto je jedna vec, kde by som povedal, že kým trúfnem si úplne seriózne povedať, že Chery má lepší interiér ako konkurencia v danej cenovej kategórii, tak ten podvozok zase tam cítiť, že tá Európa je predsa len v tomto ďalej a ten vývoj je úplne inde. Cítiť aj teraz ideme po relatívne dobrej ceste a celé to šasy proste prenášajú sa cez neho také vlny takých otrasov, vibrácií, ako keby sme mali trošku rámovú karosériu, ale nemáme. Takže ja mám taký pocit, že prúži okrem samotných pružín a tlmičov, že prúži trošku celá karoséria a sa chveje. Definitívne je to cítiť aj na tejto hladkej ceste. Áno. Definitívne. No. Prenáša sa to aj cez sedačku až do vodiča. A hlavne počuješ aj taký nízkofrekvenčný zvuk, čiže mne sa zdá, že to auto trošku pruží, mimo toho, kde by normálne pružiť malo. Nie je to nič katastrofálne, ale opäť je to také, že toto vidno, že tuto ešte môžu Číňania zapracovať, alebo teda minimálne Chery a tento model. Dobre, poďme ďalej od podvozka. Poďme k motoru. A to je ináč celkom zaujímavé. Nechajme hádať, je tu klasický čínska 1.5. Áno, ale bez turba. Čiže atmosféra. Atmosférický motor, čo je opäť možno dobrá známka pre tých, ktorí hľadajú lacné auto. A lacné auto veľakrát znamená aj lacné na údržbu. Tak. A atmosférická 1.5, tam nie je veľa vecí, čo by sa mohlo pokaziť. Takže máme tu 1.5, výkon má iba 96 koní, ale to vôbec neprekáža, pretože je spojená so silným hybridom, ktorý čerpá energiu z vyše 1,8 kWh batérie a systémový výkon je vyše 160 koní a 260 Nm, čo je, poviem, že rovno, že až nadpriemerná hodnota vzhľadom na nejaký segment a na konkurenciu. A zrýchlenie z 0 na 100 tomuto auto trvá 8,9 sekundy. Keď vie nájsť trakciu asi. OK, a ty pocitovo, z tvojej skúsenosti, sú to čísla, ktoré sú adekvátne? Alebo realistické? No, ja si myslím, že tá pružnosť vie prekvapiť, ale mňa niekedy prekvapuje, že to auto nie vždy konzistentne zrýchluje tak, ako by si čakal. Niekedy sa mi zdá, že sa mu vyslovene nechce, ale keď mu trošku prikúriš, tak teraz podri sa, akože není úplne zlá tá dynamika. Hej, teraz trošku zavrčal ten motor, ale je tichučký. Inak to som chcel povedať, že nie je to ani ako voľa, kedy boli u tých japonských hybridov, že teda to tam vystrelilo do otáčok a ľudia boli z toho. Tuto nie je tak cítiť. Nie, pretože tuto nemáš CVT, ale tu je 3-stupňová prevodovka. Je to v podstate riešené podobne ako Honda, že ten hybrid vie byť paralelný aj sériový, to znamená, že buď ten motor si robí čo chce a dobíja hybrid, ale vo vyšších rýchlostiach, alebo keď treba, aby sa zapriahli obidve pohonné jednotky dokopy, tak máš 3 stupne, z ktorých si tá jednotka vyberie podľa toho, ako ideš rýchlo a čo od nej chceš. A dáme si teraz realistický scenár, tuto máme peknú cestu a dáme si predbiehací manéver. Hop. Ty kokos. Ale vieš, predbehli sme. Ono naozaj toto auto vyžaduje plánovanie pri tom obiehaní, aj keď teda ja za mojich mladých čias si pamätám, že 160 koní chodilo úplne inak. Áno, je to iné. Ale vieš čo, takto, podľa mňa, tuto ich nemáš v tej vysokej rýchlosti, lebo veľmi rýchlo, podľa mňa, vyflákaš tú baterku, ale v tej nízkej tá dynamika je super. A hlavne nečakáš na ňu, že nie je tam prevodovka, ktorá by niečo proste rozmýšľala a tak ďalej, že vtedy proste to auto zrýchluje hneď. Teraz pri 90-ke, keď chcem akože... Vieš čo, aj tak to není zle. Nie je to zle. Normálne musím povedať, že dynamicky ma toto auto prekvapilo. Ale presne ako ty hovoríš, trošku plánovať treba. Nie je to to, čo poznáme s 3-litrovým dízlom alebo s niečím takým, že to proste okamžite ide. Ale fakt je, že rýchlosť nie je problém na tomto aute. A teraz pre pobavenie publika pôjdem doľava na kruhovom objazde po vyššej rýchlosti. No, tie pneumatiky. Povedz mi, že koľko platíš za tú jazdu pri takejto dynamike a vození sa, že koľko je tá spotreba? No, bežná spotreba doteraz bola 4,6.
Normovaná je 5,3, čo je stále vynikajúca hodnota a vyzerá, že to naozaj to auto 4,9 máme teraz. Pomaly to aj podlezieš. Akože spotreba je tu veľmi dobrá a toto je jedna vec, ktorá odlišuje toto auto od mnohých konkurentov a dokonca aj čínskych, lebo tam tie spotreby veľakrát bývajú neutešené. Optimistické a reálne sú vyššie, než sú dané. Nemusí to byť zlé, ale je to proste veľa. Toto auto žerie málo. No a ešte predtým, než teda s veľkou eufóriou pobežíte k predajcovi a objednáte si napríklad toto Chery, za tú cenu nie je to zlé vozenie. Ale samozrejme je tu niekoľko ale. Aká bude spoľahlivosť, aká bude odolnosť voči korózii a podobné veci. Pretože či chceš, či nechceš, musíš časom aj rátať to, že potrebuješ to auto servisovať, potrebuješ náhradné diely, nebodaj sa niečo stane. Toto všetko musí spadať do tej úvahy o tom, akú značku si za svoje peniaze kúpi. Ale ak to máme počiarknúť, tak za tieto prachy je to naozaj že príjemná hodnota, príjemné vozenie a teda budúcnosť ukáže, ako to Chery ďalej posúva, čo sa týka kvality, jazdných zážitkov, servisnej siete, podpory a podobne. Ale čistou matematikou to nie je zlé. Tak, ja by som to ukončil tým, že je to lepšie, než som čakal. Priznám sa, že bol som dosť skeptický a to auto zvonku vyzerá tak presne, že nevieš, čo od neho čakať, ale nakoniec vnútri, a keď sa na ňom vozíš, je úplne v poriadku, má svoje nuancy, je tam ten podvozok, pneumatiky, niektoré takéto detaily, ale koniec koncov tá výbava je naozaj zaujímavá. Keď si to náhodou kúpite, určite sa nám ozvite a dajte nám vedieť, aké sú vaše skúsenosti s týmto autom. Napríklad po 100 000 km. Ideálne. No, tak to som zvedavý. Kľudne píšte a my sa vidíme pri nejakom ďalšom teste v budúcnosti. Ahojte. Čaute.